Že som stala pred pár minútami a dneska máme zaujímavý deň a ešte si to neuvedomujem. Pán herec, vstávaj. Dobré ránko. Takže dobré ránko, priatelia, ako ja som stala, je pol deviatej, ako môžete vidieť na hodinkách. A dneska ma čaká veľmi dlhý a ťažký deň, ale nie len dlhý. A nie len ťažký, a nie len mňa, ale aj mojich divadelných kolegov, kamarátov z divadelného kružka Jednotkári. Nás čaká dneska divadelná prehliadka krajská. Postúpili sme z regionálnej, ktorá sa uskutočnila v Riňovej na krajsku, ktorá bude teraz v Revúcej. Povie mi niekto, kde je tá Revúca? Lebo ako... Nemám šajn. Takže čaute priateľi, ja akurát kráčam už do Zuzky. Mám len 3 minúty, aby som tam prišla, takže to vyzerá, že budem opäť meškať ako vždy. Aj keď nie som ten človek, ktorý najviac meškáva. Ale budem tentokrát aj ja, takže musím sa ponáhrať, teším sa veľmi na dneskajší deň. Akurát som stecovala už tiež na ceste, ale ešte sa šla zastaviť kúpiť bagetky, ale nemohli hladný. Takže že ju máme teda. Režisér prichádza, ktorý mešká, dostane. Tí neskúšania textov sa ozveru nikomu nechce. Nuž, keď nevidíš. Až takou záťažou, ako si predpokladal, možno hypotézuješ, že práve na základe jej mladé ideš? No, takže momentálne ideme do Teska. Ja, ako debili. A ešte, ideme si ešte bagety zobrať, aby sme neboli hladní. A potom už budeme cestovať. A ide s nami aj Janko, ktorý sa sem nepridrúza k nám. Takže... Ja som ten, čo sa za nich hambí. Majte za seba. Takže zatiaľ sa majte. Janko, nesieme so sebou. Máme krabicu baget. Už nebudeme hladní. No ale sme veľmi, takže sa ponáhľame, aby sme to mohli rýchlo sniesť. Už chceme ísť do auta, ale Zuzka Kutenová šla do Teska kúpiť si lonky, ale vrátila sa a nekúpila ich a išla druhýkrát. Ale nemáme jej to za zlé. Takže ju čakáme a chvíľu pôjdeme. A všetky dievčatá ideme do dodávkov, takže sa tešte na dodávkové videá. K čemu sme chlapcov nahovoriť, aby tiež natáčali aspoň zo pár videí. Zo pár musia natáčať oni z cesty. Cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy tě zanech, ty slíbí a dají. Víc síly se prát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, nutí přestat se zbytečně ptát. Dodávka, toto je dívčanská dodávka s mým šoférom. Šofér. No a jsme na cestě do Revúcej. Nikto nevíme, kde to je. Teda doufám, že aspoň šofér je. A tak. Ja som sa normál spolahol. Babi, sa tu Zuzka porozprávajte niečo. Zuzka, ja ťa pozdrav. Že sa teším, že sa tu riadne budú sedáčky. Ako vybožívačke. Takže sme vyhnali to lepšie miesto. Máte, keď budete vidieť toto video, máte ho čo sa vidieť. Momentálne opúšťame Lieskovec. A blížime sa k ukrývaniu. A tentokrát už nebudem hľadiť na kopce. Neviem byť sám, neviem byť sám, sám. Bez tej lásky, kde ste, neviem byť sám.
Brzdíme za vami. Vidíme vás. Ok, dolinie, srnka vodu pije. Ok, dolinie, srnka vodu pije. Horár na ňu mierí, horár na ňu mierí, horár na ňu mierí, že si ju zastrelí. Zrazu som ich stretol na potúkach svetov, tam, kde je to hodné, priamo vo východnej. Potom prišli takí veľkí chlapi, dali sa, či nás niečo trápi. Smocný sprize, silný zrichtice. Kto má vedieť, že boli zlúčice. Inda Revúca, ale tu pekne zima a záchody tu majú super. Sme v kultúrnom dome. O šaty, utkané z jahodovej peny. Šaty, také si veľký svet nesení. Strašne. Máš stresy? No, stresy ani nie, ale úplne proste... Z nového priestoru veľkého, ktorý ešte nepoznáme. Mierší. To sa musí asi... Pozri, ako to pekne vyzerá, osvetlené v tomto. No, to sa nedá. Že? To tam nemôžete mať ďalej. Pán režisér aj sa svojím kapzlom. Ty viac fotíš naše ruky? Nie. Takže? Na vzera a za kultúru. Sme dohrali a scéna sa teraz pomaly rýchlo spratúva, pretože budú hrať ďalší. Tak to trošku nakloním na porotu, tam si ti povedal. Pati, povedzte nám svoje, povedz nám svoje toto, svoje dojmy. Myslím, že to bolo super, bolo to energické a myslím, že sme to všetko utiahli dobre. Súhlasím s tebou. Júka, čo si myslíš, aké to bolo? Ale to bolo v pohode, zase som si to užila a som spokojná. Svoje dojmy. Boli sme asi vám inak pomohli. Najlepšie, najlepšie baby, aké vieme byť celý čas. Súhlasím s tebou. Tomo? Povieš nám. No. Boli ste úplne super. Ďakujeme. Ešte nejaké slova k tomu, či to je všetko? To je všetko. Ďakujeme. Janko, čo si myslíš? Akože si dojatý z toho, že to bolo také super? Alebo z toho, že to tak dokazili? Nie, lebo vyzerám tak strašne. Tomo, a ešte týdno ako posledný. Tomo, Tomo, pýtam sa ťa na tvoje pocity. Tak je dobre. No, tak Teres? No, tak ja mám také zmiešané pocity, neviem. Ako, myslím si, že my sme boli dobrí, že sme to veľmi dobre zahrali. Ale také technické veci boli. Zborovom seminári, kde nás relatívne pochválili. Ale áno. Ale to, čo sme si sami skritizovali. Janko, dobrú chuť prajem. Thank you.
dať. Ty sú super. Čaute, krásavci.